Ahojte, volám sa Kristina a spolu s kolektívom spoločnosti Kolektív sa snažíme prísť na koreň toho, ako má fungovať produktívne a zdravé pracovné prostredie. Dnešná práca sa dá vykonávať v podstate kdekoľvek, nie je viazaná na miesto alebo na čas. Napriek tomu sa rozhodneme pravidelne ísť do kancelárie, aby sme sa tam stretávali s inými ľuďmi. A práca, ktorú dnes vykonávame, bude v budúcnosti nahradená buď umelou inteligenciou alebo niekam exportovaná. Takže úlohy, ktoré nám tu ostanú, budú pravdepodobne tie kreatívne úlohy. Úlohy riadené pravou hemisférou mozgu. A my budeme stále nútení inovovať. A prostredie, v ktorom táto práca bude vykonávaná, sa bude pravdepodobne najviac podobať na dnešné coworkingové centrá. Tieto centrá sa budú nachádzať v blízkosti našich domov a my budeme stále prekonávať menšie a menšie vzdialenosti na to, aby sme sa dostali do práce. O tom, ako má toto celé fungovať a ako plánovať tieto centrá tak, aby boli produktívne a zdravé pre náš každodenný život, by som vám chcela porozprávať na konferencii Vice Fora v Prahe 31. mája. Veľmi sa na vás teším.